Vítajte. Dnes sa ponoríme hlboko do štvrtej domény certifikácie Cisco AT-Check a tou je výskum a analýza dát. Pozrieme sa na to, ako generatívna umelá inteligencia úplne od základov mení celý životný cyklus dát. Od momentu, kedy máme len surové informácie, až po finálne strategické rozhodnutia. Viete, môžeme zabudnúť na tie staré, pomalé postupy. Bavíme sa tu o úplne novom operačnom modeli, kde sa analytik stáva akýmsi dirigentom a umelá inteligencia je jeho extrémne výkonný orchester. Takže poďme rovno na technické detaily. No, myslím, že každý dátový vedec alebo inžinier pozná túto frustrujúcu realitu až príliš dobre. Hovorí sa, že až 80% času v akomkoľvek dátovom projekte nepadne na to zaujímavé, na samotné modelovanie či analýzu, ale na tzv. Data wrangling. Čo to je? No, je toto nekonečné čistenie nekonzistentných záznamov, parsrovanie logov, zjednocovanie formátov dátumov z rôznych API, transformácia dát do štruktúry, ktorá je vôbec vhodná pre strojové učenie. A práve toto je to kritické úzke hrdlo, ktoré brzdí inovácie. Ale čo ak by sme túto prácnú na chyby extrémne náchylnú fázu mohli z veľkej časti zveriť umelej inteligencii? Presne tu sa otvárajú možnosti, ktoré si dnes prejdeme. Takže prejdeme si kompletný moderný dátový workflow, ktorý je samozrejme posilnený umelou inteligenciou. Začneme pri tej počiatočnej výzve a pozrieme sa, ako AI zasahuje do prieskumnej analýzy a automatizovanej prípravy dát. Potom sa presunieme na jej rolu vo fáze výskumu a tvorby nápadov. Samozrejme, neobídeme ani tú kriticky dôležitú oblasť etiky a bezpečnosti a na záver si to celé zhrnieme, čo táto nová realita znamená v praxi. Viete, tradičný proces analýzy bol vždy limitovaný ľudskou kapacitou a rýchlosťou. Manuálne čistenie dát nie je len extrémne časovo náročné, ale je to aj obrovský zdroj chýb, ktoré sa neskôr môžu prejaviť v nepresných modeloch a zlých rozhodnutiach. Generatívna AI tu pôsobí ako totálny akcelerátor. Nielenže automatizuje tieto únavné úlohy, ale umožňuje nám klásť oveľa komplexnejšie otázky a odhalovať viacrozmerné korelácie. Tým vlastne uvoľňuje ten ľudský potenciál z repetitívnej, nudnej práce na skutočné strategické myslenie. A presne toto je ten kľúčový posun v myslení. Cieľom totiž nie je nahradiť analytika, ale povýšiť ho. AI preberá tie repetitívne mechanické úlohy. Tú prácu, ktorá je síce nevyhnutná, ale neprináša žiadnu unikátnu pridanú hodnotu. A tým umožňuje odborníkom sústrediť sa na to, v čom sú absolútne nenahraditeľní. Formulovať správne biznisové hypotézy, kriticky interpretovať výsledky v kontexte a premieňať dáta na reálnu strategickú výhodu. Dobre, poďme na prvý technický krok každého jedného dátového projektu, prieskumná analýza dát, alebo skrátene EDA. V minulosti to znamenalo hodiny a hodiny práce v Matplotlib alebo Seaborne, manuálne generovanie histogramov, scatterplotov a hľadanie nejakých korelácií. Dnes nám nástroje umelej inteligencie umožňujú zautomatizovať obrovskú časť tohto procesu na masívnych súboroch dát a odhalovať tak skryté vzory, anomálie a trendy, ktoré by ľudské oko jednoducho prehliadlo. Len aby sme mali všetci jasno v definícii, EDA je proces, pri ktorom sa tak povediac prvýkrát zoznamujeme s dátovým súborom. Cieľom tu nie je okamžité testovanie hypotéz, ale skôr pochopenie základnej štruktúry dát, identifikácia problémov s kvalitou, detekcia odľahlých hodnôt, teda outlierov, a získanie tej prvotnej intuície o tom, aký príbeh nám tie dáta možno chcú rozpovedať. Je to fundament, na ktorom staviame celú ďalšiu analýzu. Táto tabuľka krásne ukazuje konkrétny dopad AI na proces EDA. Pozrime sa na pár príkladov. Modely strojového učenia ako napríklad Isolation Forest alebo Local Outlier Factor dokážu automaticky identifikovať štatistické anomálie v transakčných dátach. To je absolútne kľúčové pre odhaľovanie podvodov. Alebo veľké jazykové modely, LLM, dokážu prejsť tisíckami zákazníckych recenzií a nielen extrahovať sentiment, teda či je recenzia pozitívna alebo negatívna, ale aj identifikovať kľúčové témy a problémy. Napríklad zistia, že sa zákazníci často sťažujú na pomalú dopravu. Každý jeden riadok tu predstavuje masívnu úsporu času a skvalitnenie celej počiatočnej analýzy. Dobre, presúďme sa na krok, ktorý je, ako sme už spomínali, často najväčším postrachom dátových projektov, samotná príprava dát. Tu umelá inteligencia neprináša len nejaké malé inkrementálne zlepšenie, ale skutočnú revolúciu. Namiesto hodín strávených písaním a ladením skriptov v Pythone alebo R sa posúvame k modelu, kde AI na základe vzorky dát a popisu v prírodzenom jazyku navrhne konkrétne transformačné kroky a rovno vygeneruje kód. Človek sa tak stáva validátorom a supervízorom. Tieto 4 kroky tvoria jadro prípravy dát, ktoré je plne pokryté aj v kurikule iTech. Poďme si to rozobrať.
AI dokáže automaticky overiť kvalitu dát. Napríklad identifikuje, že v stĺpci vek sú nereálne hodnoty ako 200. Dokáže zjednotiť formátovanie, napríklad prevedie dátumy DDMMYYY a MMžDY na jednotný ISO formát. Vykonáva zložité transformácie, ako je napríklad one-hot encoding kategorických premenných pre strojové učenie. A nakoniec čistí dáta od duplikátov alebo inteligentne doplňa chýbajúce hodnoty. Tento citát to vystihuje úplne dokonale. Dátový inžinier už nemusí písať stovky riadkov kódu v Pythone pomocou knižnice Pandas len na to, aby vyčistil jeden jediný stĺpec. Namiesto toho v nástroji, ako je napríklad Jupyter s AI asistentom, opíše problém v prirodzenom jazyku. V stĺpci C odstráň všetky nečíselné znaky a preveď ho na typ integer. AI mu vygeneruje kód. Jeho úlohou je potom tento kód skontrolovať, otestovať na nejakých okrajových prípadoch a prípadne jemne doladiť. Produktivita sa takto zvyšuje rádovo. A keď už máme dáta čisté a pripravené, rola AI sa opäť mení. Z technického asistenta sa stáva analytický a kreatívny partner. V tejto fáze nám AI pomáha nielen analyzovať dáta, ale aj syntetizovať získané poznatky do konkrétnych, použiteľných výstupov. Či už ide o report pre management, technickú dokumentáciu alebo dokonca návrh AB testu na základe zistených vzorov v správaní používateľov. Schopnosti generatívnej AI sú tu mimoriadne široké. Dokáže zhrnúť komplexný vedecký článok do 5 kľúčových bodov. Môže slúžiť ako partner pri brainstormingu a navrhovať alternatívne hypotézy, ktoré sme možno ani nezvažovali. Na základe požiadavky ako nájdi mi všetkých zákazníkov z Nemecka, ktorí si kúpili produkt X za posledný mesiac, vygeneruje presný SQL dotaz. A v neposlednom rade dokáže z tabuľky s výsledkami analýzy vytvoriť prvný návrh PowerPointovej prezentácie, vrátane textov k slajdom, čím opäť šetrí obrovské množstvo času. Teraz prechádzame k mimoriadne dôležitej téme. Všetky tieto úžasné možnosti so sebou prinášajú aj obrovskú zodpovednosť. Etika a ochrana súkromia nie sú len nejakou položkou na checkliste, ktorú riešime na konci. Naopak, musia byť integrálnou súčasťou architektúry celého riešenia, a to od samého začiatku. Zanedbanie tejto oblasti môže mať pre firmu nielen finančné a právne, ale aj katastrofálne reputačné následky. Týchto 5 princípov tvorí základ zodpovedného prístupu k AI. Musíme zabezpečiť, aby naše modely neboli nespravodlivé, teda fairness. Musia byť transparentné, to znamená, že musíme byť schopní vysvetliť, prečo model urobil konkrétne rozhodnutie, napríklad pomocou techník ako Shape alebo Lime. To je celá oblasť Explainable AI. Musí byť jasné, kto je za ne zodpovedný, accountability. Musíme aktívne zmierňovať predsudky, bias mitigation, ktoré môžu byť prítomné v trénovacích dátach, a v neposlednom rade musíme garantovať ich bezpečnosť a robustnosť voči útokom. Toto je otázka za $1 000 000, ktorú si dnes kladie úplne každá organizácia. Ako môžeme využiť tú obrovskú silu najmodernejších cloudových jazykových modelov od firiem ako OpenAI, Google či Anthropic, bez toho, aby sme riskovali únik nášho duševného vlastníctva, strategických dokumentov alebo osobných údajov našich zákazníkov? Odpoveď leží v implementácii viacvrstvového systému technických a procesných kontrol. Najväčším rizikom je nekontrolovaný únik dát. Predstavte si, že zamestnanec vloží citlivý interný dokument do nejakého verejného chatbota. Tieto dáta môžu byť použité na trénovanie budúcej verzie modelu a nechcene sa objaviť v odpovedi pre niekoho iného, možno aj pre konkurenciu. Obrana spočíva v konkrétnych technických opatreniach. Anonymizácia dát odstraňuje osobné identifikátory. Využívanie súkromných inštancií AI modelov, či už v on-premise alebo vo virtuálnom privátnom cloude, VPC, zaručuje, že dáta a prompty nikdy neopustia našu kontrolovanú infraštruktúru. A robustná klasifikácia dát zabezpečí, že k citlivým informáciám majú prístup len oprávnené osoby a systémy. Technické kontroly však sami o sebe nestačia. Musia byť podporené silným rámcom riadenia, tzv. Governance. To zahŕňa dodržiavanie zákonov ako GDPR. Každá firma musí mať jasné interné politiky pre používanie AI. Potrebujeme tiež nové nástroje na detekciu hrôzieb, ktoré sú špecifické pre AI, napríklad prompt injection. To je útok, pri ktorom útočník vloží do vstupu inštrukcie, ktoré prinútia model ignorovať pôvodné príkazy a vykonať niečo škodlivé, napríklad prezradiť citlivé informácie. A samozrejme neustále musíme riadiť riziká a vykonávať audity, aby sme si boli istí, že všetko funguje tak, ako má.
A presne tu sa ukazuje tá obrovská hodnota certifikácií, ako je iTech alebo špecializácia CCDE pre AI infraštruktúru. Tieto certifikácie totiž potvrdzujú, že daný profesionál nie lenže rozumie technológií, ale dokáže navrhnúť a implementovať systémy umelej inteligencie, ktoré sú od základu bezpečné, etické a v súlade s predpismi. Je to absolútne kľúčová zručnosť pre moderného sieťového a dátového architekta. Týmto sa dostávame k finálnemu zhrnutiu. Poďme si zrekapitulovať, čo všetky tieto zmeny v praxi znamenajú. Sme svedkami fundamentálnej transformácie roli dátového profesionála a vlastne celého procesu práce s dátami. Končí sa éra manuálnej driny a začína sa éra inteligentnej kolaborácie človeka a stroja. Kľúčovým posolstvom je teda toto. Umelá inteligencia neberie prácu dátovým profesionálom, ale pôsobí ako tzv. Force multiplier, znásobuje ich hodnotu. Tým, že automatizuje tie nízkourovňové časovo náročné úlohy, im dáva priestor a mentálnu kapacitu zamerať sa na oveľa komplexnejšie problémy, na hľadanie skutočných inovácií a na vytváranie strategického dopadu pre celú organizáciu. Na záver jedna otázka na zamyslenie. Keď sa nám podarí zautomatizovať tých povestných 80% úmornej práce s prípravou dát a získame kognitívnych asistentov schopných odhaliť vzory, ktoré boli doteraz pre ľudské vnímanie skryté, aké nové objavy nás asi čakajú? Aké vedecké či biznisové problémy, ktoré sa nám dnes možno zdajú neriešiteľné, budeme schopní s touto novou silou vyriešiť? Budúcnosť dátovej analýzy je tu a je fascinujúcejšia ako kedykoľvek predtým.